Coco. Parado. Dáme tu legendárku. Čo? Super, dík. Ráda. No. Máme aj tu onu. Emisárku, nie? Na to. No. To share a drink with me. Vedel som, lebo mi tu ukazuje mikrofón a nedá sa mutnúť. Obyčajnú dáme, hej? Treba si tie one robiť. Portky. Len tiež niečo cez milión. Sa zdá, že ja mám ten meč. Si hej. Aj to oblečenie som si nejaké pokúpil. Dám tu orlicu na loď.
Je nový. A som tie mince asi 3 štvrte, zo pár som potreboval dokúpiť. Tvrtú emisárku potom. Pri tom typkovi, či je v tej krčme opretý o dvere. Tak potvrď. Ešte aj ja sa opočuť. Pozriem, kde to treba doručiť, ak to bude. Golden Sands, to je kúsok, nie? Pod nami alebo nad nami. My sme to mohli tam zaniesť, nie? Behneme tam na to nomi. Dal by som, lebo mi chýbajú tieto one. Chcem si doručiť. Thank you.
stole. On treba tie kvetine, one. Budu nabrať. Idem vody vyhacovať. Da čo je dole, dáva malo vody. Myslím, že nie. Hádži, ja budem pumpovať. To už by mala mať. Čiže ideme tam tak south. Je po ceste. Že som tam mal nejaký kúpený meč. Som to pozeral, tie veci. Si bol? Veď. Insidera. Normálne tam boli už aj tie sirény pod vodou, ťa napadali, keď si dlhšie vo vode. No.
Ja pozerám stred, ale nič tu také už není. A počkaj, červený oný diamant tu je. Dobre, mal. To meso. Ale budú začarované potom, hej, gule. To zase nás je platito. Pravo je molo. Čomu to ona neskač s tými flašami, dobro, nech sme tu rozpijali. Ale asi to musí byť v tom najlepšom stave. Toto? Aha, čo je v tento season pass, keď ťa niekto naháňa. V tom bareli. Sa môžeš na ostrove schovať do bareli. No. Asi je. Nie, nie. Nemalo by to byť. Nie, není to 13 level. Normálne to je zadarmo. Mám okolo 20 mechanizmov. Ešte včera som hral tie nové one, čo je u toho tradera, čo musíš tie materiály doručovať. Tam som celkom nahral dosť. No, tuto na mole je ten trader a na každom mole ti predáva lacnejšie niektorý materiál a na inom mole ti ho vykupuje drahšie. A keď si zistíš, kde je čo, aký materiál, tak na tom aj dosť zarobiť aj level. Má to emisárku, tradera aktívnu. Hej, ale žlto mám tie rastliny, tak asi bolo málo vody. Barely, ešte nejaké barely, one zásoby popozerať, aspoň raz.
Imam, Southwest. Dáme aspoň tú lepku. Keď máme legendárku, tak asi nie. Za lepku. No, za všetko, čo vykupuje ten týpek, ale on lepku asi nezobere. Keď tak poď pomaly, idem pozrieť, či vykupuje lepku, a mne sa dá, že on nie. Stupne, tam je tam poriadne. No, neberajú. Paráda. Jo, ne, to sú skeletóni. Beren kocúra. To mám tiež, som si to dal. To neviem, to asi nie. Neviem, že tam je, ale neviem, čo to je. Nejaká blbosť.
pravého boku, lebo väčšinou hneď tam z ľavého strieľa delom. Tam väčšinou len tie challenge robím. Málo kedy. Ešte nejaká 95. Koľko to je? Čo? Haló. Ako ty si koľkátka level? Zlato mi ide pomaly, to neviem. Teraz čo je tých, že 5000 zlata, tých tehličiek. Hej. Ja mám tiež 5000, ale teraz som pomínal asi 700, ale pomalšie sa teraz zbiera. Živíš ma, či idem na loď? Okay. To bude asi hore, kde sme začínali, tam niekde. Asi nie. Tam je iný si post. Ten oný, Maverick, tam pri onom. Kukus.
Áno. To je tak nič. Videl som, ale to je tiež ono na doručenie. Pred nami je nejaká loď. Ale brigantína. Na tom snake, hej. Strieľa. To je ostrova. Zlé skaly v tomto ostrove. Čo to je oný Wanderers s ním? No, Wanderers. Nie. Mohli sme, boli tam nejaké. Zo dva som videl určite. Pozeraš do plachty. Tiež je tam nejaká slúbka, vidím. Ale my sa tu prebareli pre istotu. Zoberených.
tiež som skočil, rekuť, skočím do vody a už som krýval. Spodu, lebo zbrku je dielo. Nehral on emisárku.
Ja som dole potom v podpalúbi, keby niečo. Doprava viac. Tu je pred nami, no ale niekto podlezeme. Kedy nejdeme. Čo? Som zistil, keď je tá hmla, napríklad aj takto v diaľke, ak chceš vidieť lepšie, tak stlačíš to stredné Xbox tlačítko, ono ti to troška tak smávne a vidíš lepšie. A aj tu je slupka napravo od nás. Brigantina. Nie, to bola brigantina. Jaj, ale tu je hneď za snakeom je brigantina. Tu to za tým stredným ostrovom som ju videl, zachádzala. Neviem, či nepôjdu po nás. Keď tak sa priprav potom pri plachty a ja budem na kormidle. Tu hneď kúsok od ostrova. Strieľajú. Ale tam sú ďalej trocha. Ej, strieľali z dela. Alebo sa týpek vystrelil. Keby ku ostrovu sa vystrelil. Hej. No, hej. Neviem, čo to bolo. Teraz nie, iba vtedy prvýkrát. Hej, hej, pozerám, či nie je niekto pod vodou.
chceš. Keď tak môžem ísť aj ja, ako chceš. A je tam týpek za kameňom, napravo od teba zaliezol za skalu. Máš tu veľkú skalu, napravo od teba, tak za ňou je. Tam je dole pri vode. Je taký me... tak... za tou malou skalou... Aha, vidíš? Už je pri skale... Nie, či to je kapitán? Ale on tam stal. No to teraz tých kapitánov padajú také mešce s peniazmi. Pôjdem ja. Ak sa daj na loď, ja ťa nestihnem uživiť. No, bola to nejaká postava, teraz som si není istý, či to nebol ten oný. Nebol ten... kapitán. Niekto tam stál a keď si vyšiel na pláž, tak zaliezol za skalu. Ale je tam aj ona, sirena. Aj sirenu idem v diaľke za tým, za tou skalou. No, je tam sirena. Tak sa typek musel vystreliť ku nám. Keď idem tam povedať, neviem, či nie je zamaskovaný ako barel. Na lodi? Tu aj sirena za tú skalu. Je tu ten typek, on leží na kameni. Dobre, je mŕtvy. Ďakujem, lebo mi ba tam. Mal oblek. Dosť možné, že je to ono. Je zakopané, ako keby není to poriadne vidieť. Hej.
som radšej na lodi, dobre ešte. Hore je nejaká česka pri tej studni. Díko. Nejaký divný zvuk. Rýchlo za tebou ti pomôcť tu zobrať. Studni som videl pri studni, ale tu je ďalšia krabica. No dávaj bacha na tú brigantínu, lepka je tam na pláši. Položím to sem na pláške, tak harpunou to pod očahu. Preto lepko ešte pre tie truhlíky. To bolo dobré ručne. Čo to lepka? Tuto žiari. Mm-hmm.
Hovoril si niečo, či nič? Hej. A ryby sme tu mohli predať. Pravo. Aj hrou. Slupka išla ako keby na snake. Predať. Mne to jedno, ak potrebuješ, tak kľudne. Či to není? Na je tam jedne napravo od nás. Počkaj, tu je tu fortka pred nami. Ja rekuje, čo tu aká hmla, to asi burka. Predu vidím nejakú loď teraz pred nami v ďalke. Nie, tá išla tam ku snejku, tam som ju videl. Tu stojí napravo od nás. Takže tam stojí, alebo dlho sú tam na tom mieste. Dlhšie.
správa dáme. Tam už ho vidieť. Tá slupka ide asi na tú potopenú loď. Má hneď ono čáky pred sebou. Máme zásoby pred nami. A tu už sú vedľa nás. My ich obišli. Myslím, že máme dosť, nie? No, už to chcel tak vyhnúť. Toto točím za tú skalu. Jo, si už úplne? Dobre. Máme skeletonov? Hadanku. Nejaká svetiňa lebiek. Niekde pod oným by to malo byť. V jaskyni alebo také niečo. Treba zahrať. Tako. Cavern with free exits on walls of stone. Ten mapu v... Oho, super. Pri príbehu o búrke namalovanej na Nord skale máš 7 krokov na Nord.
nejakú čestku videl, ale keby som vedel, ani by som tam nešiel, lebo je také obyčajné. Teraz som vo vode. No. Idem na nord. Ajajaj. No, vidím ten. Ale je tu on skeleton s barelom. Boha. Hej. Čo ak si ty? Idem na nord. Obuplávame. Ta brigantina sa vzdialila. No paráda, a? Tam vidím tú slupku odparkovanú vpredu. Máme nor. Vidíme, kde lonekou. Jeden zlatý, jeden trávnatý a dva je obyčajný. No, nekoli. No. Dva poklady máme. Ja, počkaj, ja tu čo? Paráda. Nevadí, tak sa tam... Je to možné, ja si tej slupke tam išla kopať. To tam vrátime neskôr, tam je tá slupka asi ešte. Tak. Škoda. Som si ani nevšimol. Tam ísť teraz? No. No však, ja som tiež reku paráda. Čo už? Je to možné. Ten, čo sa tam schovával, on bol z brigantiny a potom tam prišla slupka kopať poklady. Tak. Oni boli podľa mňa dosť ďaleko na to, aby sa im tam aktivovali poklady. Ale je to možno aj, neviem. Ja musím sa približiť k ostrovu, aby...
alebo no, tak ešte, hej. Kamaride, ale ide ku nám ona, loď a majú tu správa, ide ku nám loď a majú tu vlajku na potápanie lodi, Reaperku. Na mape ju vidieť, idú sem. Vieme, teraz len začali, lebo majú len jednu paričku, jeden level. Zostaneme ich za nás a skočíme s tým oným. Skočíme s tým barelom. Skočím to mierne do lava, sa dostanú za nás. Ideš? Ale bolo by dobre skočiť, normálne zísť dole s barelom. Skočiť dozadu, alebo nejak tak. Ale nie, že buchneš mne do lode. Tebo by som dozadu iba tak sa zošuchol. Idú priamo za nami idú. Troška doprava poďte tak. Ako tak už budú na tebou. Si ho pustil. Mal normálne naraziť s ním. Zabiť sa. Pred nami nič není, idem ja, dobre. Normálne si ho mal držať a iba drgnúť do ich loď. Netreba. Trafím. Pozeraj keď tak, ako som, hej. Nestíham. Nie, už ma obišli. Do riti. Ja som ich nevidel. Až potom som tie vlajky zazrel. Dobre, choď. Ja idem ku sirene. Oni si asi držia vietor, plaktor. Doprava.
idem aj ja s posledným a normálne pôjdem po hladine. Okay. A podľa mňa musia už vidieť, že chodíme hore dole. Ja som sa o nich oprel a nič. Nie. Ja už sa smeje debilko. Čo je za blbosť, však tam stačí sa o nich opreť. Kľúčkujú, už vidia, kde skáčeme. Slúbka, že som vravil, že slúbka ide z toho ostrova. Teraz čo? Už nás dobiehajú. Nie. Nejak si ju pripojili po pripojení do hry. Možno vtedy sa to dá. Dobiehajú. A už strieľa. Pustím ma inú mušku, no. Zabrzdili. Potopení? Oni sú potopení. Môže byť. Dobre, super.
Red Mast. My sme tu išli na ten Sunken Grove. Som tam len jedného videl, keď som s tým barelom mi nevybuchol, tak on sa išiel dozadu pozrieť na mňa. A potom sa tam on vysmieval. Dobre. Jemu už nedá teraz tú vlajku, keď sme zničili loď. Nie. Jemu ostane vo vode padnuté. Musí si ju dať, nevidno ju. Musí dať na novo, na odpustu. Pokiaľ nemáš to veľmi starší. Nie, to musíš ísť na ten repair, no. Šautu je taká pekná plášť, tam, kde aj ten príbeh začínal s tými duchmi. Som chcel ísť. Mohli sme, kľudne. Mala by to plož. No, tu už je, už môžeš dvihnúť. Na tejto pláži, South pláži, je vyplavená bojka. No to je táto tu pri kameni. Keď pôjdeš ešte dopredu. A máš tam lanternu rozsvietiť. Pri bielej vlajke na platforme s barelmi v stene z kameňa máš čít. Čítať túto mapu, idem ten barel zatiaľ naučiť. A doprava, ak sa mi zda, keď pôjdeš. Čítať tú mapu. Je na nejaké... No malo by to tam byť. To
to je aj ta platforma drevena na ktorej su bareli. To je tu hadanku. Vidite bijele vlajke. Tri bijele vlajke na platforme z sudmi v stjenje z kamenja. Ešak tu nemáš vlajku. Je handra. Je handra. Viem, že je to v nejakej jaskyni, takto keď z pláže ideš. Ale neviem z ktorej, tak asi z opačnej. Tak choď na loď, ja to nájdem rýchlo. Je tu aj nejaká socha vo vode. Zelená. Ideme rozbiť. Len aby neprišiel zase nejaká loď. Malo byť niekde, ale mne sa zdá, že tu sa išlo z pláže a tam bolo také ako keby... No... Ale je tam taká drevená, také podlažie drevené do sudmy. Mali na loď smerom. Čo som barel ďalší. Vyzerá tu, že okolie je čisté.
Pred nami je galeonska, skeletonska galeona. Ešte. Aj hore je, sa mi zdá, ako je tá klietka s kostlivcom. Tam je, sa mi zdá, nejaký kamenný prechod. Neviem, či aj tam nie je niekde tá vlajka. Sa tiež zdá, že tam bývala taká platforma. Tiež zdalo. Nájdi príbeh žraloka namalovaného na skalnatom útese. Potom ísť 8 krokov na south-south-east. Príbeh žraloka. Skalnatý útes. Teraz niekde hore, alebo tak. Auto. No. A tu je nejaký žralok. Saúde. Tô
snažím zaskakať. Dobre, je po mne. Tu je tá truhlica. Ako som ja, vidíš moje meno? Možno aj mňa ešte zachrániš. Presne toto som vedel, že spravíš. Nevadí. I've little time for talk. Away with you. Tam nejaké za osmičku level. Niektorí hráči, že to majú oneskorené tie odmeny. Tam som videl one. Mierne naľavo za tou skalou bola brigant. Nejakým ostrovom. Ale už na vrchu som videl. Ako vždy. Minule stretol, tiež mi dal nejaké, ale neviem koľko, naprd je to, že nenapíše, keď ho zabiješ. Ale niečo. No. No. No ja som tiež teraz, keď som tohto zabil, tak som niečo cestou musel dostať. Hej, naľavo to bolo. Aj pes už je. Aj oni. Opica. Tu mám. Aj papagaja, aj mačku, ale psa mám len v tom insiderovi. Nekopu tých minci. Pôjdeme tiež tak od spodu. Možno tuto na tomto ostrovčeku, ak budú.
to budu silnější. Aj to je možné, dosť pravdepodobné. Jaskyni, aha. Som tu pri tebe. Koľko jaký mi kapol mi pri tebe. Behaju. Mám len jednu. Ale je tam jeden s barelom, ako trafíš. Ja ich sekám, možno ho dám, už mám len jedného s pištolou. Dobre. Ježiš, tu je ešte jeden. Čo za rohom. By sme mali mať všetkých zabitých. Ak môžeš doniesť one truhlicu, jednu vyprázdni a na tri lepky a ja zoberiem štvrtú. Tam sem nakopu tie lepky. Potrebujem niečo na jedenie.
Fakt? Najedenie, lebo keď vylezu, tak je po mne. No, videl som to. Dobre, zober tie tri lebky, ja zoberiem túto štvrtú a ja idem na loď, dobre? Počkajte na lodi. Všade hady, všade skeletóny. Jeden ma tu už naháňa pekne dlho. Na zdravie, Davidko. Ja sa ešte len tam odpalím na ten ostrov, čo to tam je. Aj na tom Old Faithful one bolo aj... Bolo aj tá soka zelená. Oblasti sú nie. Dajtko, telefón ti vyzvania. Poriadok. No potom ja pôjdem.
Vláďo. Porazili tých ramien. Bude len jedno asi pred nami. Dali sme ho. Zoberieme meso. Vypadne. Hoď, no. Mesu. Zvora pozrieť ešte, či niečo není. Nevidím nikde. A to asi popotápalo, kým sme dali všetky ramena. Nevidieť nič.
dole. Já jsem už dlouho nezažil. Velmi dlouho. No. Jak doprava. A je dobré to vidím. Lepka objavila pri nás na tej portke. Lepka. Tá nová, to je ten nový event. Tam sú tí bossovia skeletonskí. Sú silní. Je pravidelné. Boja, že vzdialica. Ten kraken už je upečený, či nie. No, neviem práve, že či ešte má byť tmavší. Asi nie ešte. Ešte možno o jedno. Roundy ťa nebaví hrať? No, ja to väčšinou sám hram, ale mám tam už dosť aj všelijaké tie zipliny porobené po celej záhrade skoro. Nemám s kým hrávať do ryti. Nebudem rád. No už sa dá, už sa dá. S Dadom som to asi dvakrát hral. Mám teraz akurát pri tých včelách, čo... Ježiš, mne odpojilo. Daj hore, keď tak one mne odpojilo joystick. A neviem prečo. Hej. Dobre. Čo, nič mi od... No. Môžeme zahrať niekedy. Mm-hmm.
Jaj, tam potrebuješ taký kameň z toho mraveniska, ten kvartezit, či jak sa to volá. Hej. A už tam mám aj do surovín, teraz si robím farmu na hryby, lebo majú pridať nejaký update a už aj steny s hrybou sa budú dať vyrábať a také veci. Som si tam 20 tých oných sadeníc na hryby porobil. A 4 nočný. Ale zober keď tak ohnivé fľaše. Aha, už mám si to travnatý. Kúsok. Keď už idem kúsiť. Čisto, hej? No, veci. Keď ti hovorím, že ideš na loď, tak reku dones rovno. Ďalšie. Nie, mňa. Videl som. Neviem ani skade. Aha, tu je ešte jeden. To sú už normálne. Teraz som dvoch zabil. Niekde sa spawnujú. A zlatý. Počkaj, je tu barelom. Skúsme ich nejakú. Dám vždy pauzu a tam si zvolím. Počkaj, nehač. On zhorí. Zlatý. Zlatý. Musím musieť. A je tam. Dobre. Aj po mne. A už je tu kapitán. Idem na loď a potom hneď sa niekto nepribližuje. Treba teraz osvetľovať. To je náhodno, pekne.
niekto ma tu seka stále. Kurne. A my máme na Lonekove aj poklady. No? Pozerám vojaže. Aspoň musí byť noc. Čakám na teba. Žer to! Pokus to, čo ich ak často treba oživovať? Čo je? Ja musím do jedného sekať. Nebral si ešte žiadnu lepku, hej? Okrem tejto. Mám nejakú fialovú. No, biela fialovú farbu má na tvári. Máme všetky. Tie poklady. Barely pri lodi. Lonekové. Čo to je? Ja počkaj, to není lonekové do ryky. Čo si neoznačil? Saudist. No a potom nás potopia.
čovu. Kako su to je pekna djelka. Ben je na zahu, dobro? Tu? Gdje su? Nije. A, je, zapor to, no. A zabrzdili to na kotve, ty fortky, dobré. Tak a ostrou. Nie, tam je pličina. Nejaký skeletóni sú tu.
tam tá brigantina troška ďalej od tej fortky. Asi zrejme, hej. Ani nie. Nie. Neviem, či tá letka fialová. To nie. Full ancient. Asi nie. Neviem, na čo je to. Full of ancient fortune. Nie, to bude asi onek onemu, tomu typkovi, ako je tá truhlica fialová. Je toto? Nie, to je Reaper. Mhm. Banánový. Šesťdesiatdeväť. Ja už som včera hral, no. Keď tu je skala, potom dáme doľavo. Pekne na prd. No poteší. Od obeda bola večera. Hej. No aspoň, že to je. Malo ľuda. Spodu a potom budeme pokračovať na ten Dales.
tam je vedľa hneď aj oni. Výbar, kde sa mohol vystreliť a predať tých dvoch krakenov. Vyzerá to tak. Tie oné, tí duchovia. Aj s hadom. Ježiš, barel je za tebou. Mám tu ďalší. Musíme dávať bacha na tú slupku pred nami. Sakra, to je akurát tie burke. Aj tie barely máme hore. Neviem, či to ne... Neoboplávame to takto s... Mimo. Chcem ísť okolo tých lodí, no. Tam je ten sípost, nechceš sa tam vystreliť? Tu hneď naľavo je od nás. Zoberie oné krakenov a vystrel sa tepe. Hej. Však vyskúšaj. Nedoplávaš, nedoplávaš.
ani nie som burke, už mi kýve tým kormidlom. Paráda. Nehovor. Keď sa mi zišiel. Keď som pozrel. Je to možné. No, ty ich musíš rýchlo strieľať, aby oni zmizli. Ty keď do nej strelíš kulu, tak ona sa tak zneviditeľní na kúšku. A ty musíš rýchlo strieľať, aby sa celá zneviditeľnila. Tento pred nami, že? Ten vysoký. Pred nami mierne na ľavú loď v diaľke. Asi na odpuste. Ancient. To je hneď na Devil's Ridge. Brak. Kopu vtákov. Či tá loď nejde ku nám, lebo pozasiňala svetla z toho outpostu.
sledoval som tú loď. Mierne, dobre. Tu plachtu nevidíme prídiť neho. Nepozeral som ešte, no už som dvihol plachtu. Je dobré. To, že auto zjedne tu kúsok, môžeme kľudne. Ideme. No. Really.
dělal legendárku. Hej, pohatám si tie lode asi. Taký pocit, že tam bývajú tie lode. Môžem si tú plačúcu zobrať na rebrík. Hej. No, ak to je po ceste, ako sme išli sem. No, to budú oni. Tam sú tie lode. Lebo však tam bol oné. Snake Island, potom bol ten Seapost a hneď za nich tým Seapostom boli lode. Preto sme to aj obchádzali okolo tej búrky. No, iba sa tý rebríka niekud hore. Nevidieť tie lode zatiaľ uteľ to, že by ich tam vytrieskal hentem. No. Vidíme, tu sa približíme. Je to... No. Vidíte. A to myslím, že aspoň štvorka level budeme. Sarky. Tri, niečo za polovicu, medzi 3,5 aj 3, ja neviem, 35. Idem okolo toho outpostu. Lode, kurmi. Oni tam bývajú, neviem prečo. Chcel som hore plachtu. Tam oni nás dostrieľajú, to tam ani nemá zmysel ísť. Čo tam?
Ale vidím len jednu. Neviem, či on s nimi nebojuje. Môžeme ju skúsiť. To asi vybrali, keď išli s tou slúbkou. Jo. Aj. Jo, už vidím dve tie lode. Neviem. Alebo čln, není tam čln? Na odposte. Najideálnejší. Tuto je nejaký ostrovček pred nami, pozrieme tam tu niečo. To je taký event. Hej. Nie, to oni tak, to tak vidno v mapa. Niekedy ich vidno normálne, niekedy ako duchov. Ale väčšinou býva nad ostrovom ten kapitán Flameheart. Neviem, prečo tu teraz není. Nie, lebo hen tam je tá lepka, takže oni nebývajú dvaja naraz. Teraz. Není. Žiadna diaľka. Nič. Kde môžeme ísť do ryti? Nezautočili. No. Musíme. Nedá Davidko, iba Peťka sa dá. Bude veru.
Jedine budem musieť nejako prejsť pomedzi ne a ešte sa zachytí žrebríka. Neviem, či to z ľavej strany tej... No však, čo? Aha. Neviem, nejako... Žiara sa tu objavila pri nás. A tie lode zmizli. Lode zmizli. Poďme tam rýchlo. Neviem, ale zmizli všetky naraz, keď tá žiara odišla. To môže byť. Ja mu tak, keď pôjdeme. Tam je nedelo. Ide hore, no. No, tam budú schodíky. No, tak hej, viem. Čestka, či čo tu je? Už som išiel. Smradí. Najlepšie dole a vodu naliať. To sa chladí. Málo vody. Myslím, že nie. Ja som tam ešte jednu čestku videl, idem pre ňu. To je ten vodopad. Tom, počuj, diamanty predáme na ostrove. Normálne, na odposte. A každý diamant predáme inému obchodníkovi, dobre? Jednému s pokladmi, jednému s lepkami a jednému s... Majte modré, zelené. Teraz som našiel modrý, sa mi zdá, aj tu je modrý.
mamy. Vyzerá, že tu stačí vody. No, to ideme na ten istý odpas, že? Vietor je v pohode. Ona sa sama zhasne. Vládi. Alebo jednu tú onu, tú ľavovú. Tá sa mi zdá, že dosiahne 5-ku. Keď spravíš, no. Diamant zelený. Tam ak si on nedoplaval, nie? Aj síce áno, áno, tam je ešte ďalej tá pláž o kúsok. Ale tomu v krčme pôjde predať asi len tie 3 bedne, nie? Tie zelené, či ako sú to. Som vôbec legendárku nehral. Dvacet. Predať. Hej. Však takto, nie je tuto pri tomto. Predať hore. Ako chceš, môžeš kúde.
Riadne kusisko levelu pridalo na to, nie? Co to je? Stačia nám dve, keď budeme v nich točiť sa. Ide to, keď takto človek zahra. Tomu do hore, do krčmy. Čo je legendárka išla. No, ja to budem takto povyhadzujem dole. Alebo keď takto aspoň na pláž vyhadzujem a potom to rýchlo popredáme naraz. Čo to nepotopí. Musíme zrušiť tú emisárku a dá nám ešte nejaké prachy.
tento modrý kalich sa mi zdá, že ide tiež hore do krčmy, idem ho tam skúsiť dať. Pozerať aj do tých truhlic, či tam nie je ešte niečo také modré pre ňoho. Hej, tak asi hej. Ale že ak sa volá. No je to ono, idem hore. Jaj. Áno, ono ju kupuje. Na mole. Alebo tomu typkovi pri dverách hore skúsiť. Nezobere. Skús, keď nie, tak na mole. Dobre, tak máme všetko. Hore poďme zrušiť emisárku. Čo? Hej. Ešte jedna lotu s nami robí emisárku. Dole, čo sú na tom stole? Sú dve loďky drevené. Keď to rušíš pri ňom, tak tam ukazuje, koľko ich robí. Odibo. O, ty kokos. O, hej.
sam tu. Dobre, som tu. Potopíme loď? Či náhodou niečo tam? Hore sú barely. A potom uvidíme. To hej. Ten krabicu s drevom. No. Á, ale neviem, čo to robí. Ja ani som si to ešte neskúšal, ten emot. Teraz čo je zadarmo. Keď stlačíš ono Y, tak ti zmení na eura. Tie ceny. No. A mi ľúbi tam ten kostlivý oblek, čo je tam. Medzi pirátmi je taký kostlivý oblek. Ale ste iba kostlivce, takého lavového. Barel mám, len do mňa nešvihni.
Sud sa mi ľúbi, keď sa zamaskuješ. No, a môžu seknúť. No, by viac takých mohli porobiť nejakých. Viem to čo robí, idem sa pozrieť. Počkej. Opusti to. Okay.